Čaute! Dnes je štvrtok, no to som nechcela povedať. Dnešné videjko bude o tom, ako sme sa rozhodli a išli sme celkovo náš výlet do Košíc. Už sme si dlho hovorili, že to by bolo super ísť do Košíc, že tá 5-hodinová cesta to proste musí stáť za to. A tak sme sa jedného krásneho dňa rozhodli, že poďme do Košíc. Jeden z dôvodov, prečo sme išli do Košíc, je ten, že jednoducho Košice. Že to musíme ísť do Košíc. Je to dosť ďaleko, proste tá cesta vlakom a tak. Jeden fanúšik, Ďalší dôvod, ktorý ma hnal ísť do Košíc je to, že som teda urobila súťaž o toto srdiečko. A môj fanúšik, ktorý vyhral toto srdiečko, je zblízka Košíc. No lenže ja ako správny, úžasný, najlepší človek som išla do Košíc bez tohoto srdiečka. Wow, určite mu to pošlem, ale ešte neviem kedy. Užite si toto videjko, je to taký zostrih z toho, čo sme vlastne v Košiciach všetko porobili. Takže užívajte. Čo sme sa zasekli? My sme sa pokazili. Ten pocit, keď spíte 3 hodiny a potom... Hej, ten pocit, keď natáčate v otvorenom vagóne a všetci vás počujú. Hej, je to super. Nech na mňa sa dívajú, no čo, akože mne to nevadí. Že? Štvrte na 6. Najvyšší čas ísť spať. Dobrú noc. Katka, dobrú noc. Pamätáte si na tie skvelé časy, keď ste išli do obchodu s 50 korunami a prišli ste domov s chlebom, kofolou, čipsami, maslom a žuvačkami? A teraz všade sú tie píp kamery. 3 hodiny spánku sa ukázali. Penko si celkom dáva. Prvé jedlo za dnešný deň. Nezačal veci. Yes. Tvoj z tých čipsov, či čo to je, mi smrdia ruky. Či to je normálne? Nie, toto smrdia jak nohy. To je úplne, ale fakt. Jak Cynthíne nohy. Čau, Cynthia. Uňajte. Už žiadny rozdiel, ako to z nohy mi smrdia lepšie, ako ani nedám. Ja som to nikdy nečuchala, ale to bolo smrdie. Školské za... Smrdí jak ochaný sneh, čo sa topí. A ešte do toho dáš nohy proste. Táto ochutnávka v Lidl, neviem, 4 body späť. Keď máš 4 nohy z 5. How to zapôsobiť na ľudí. Sofia. Super Košice, super Košice. Ja sa bojím. Čauko, dobrý deň. Má nehrajte sa s tým. Píp, píp. Ideme. Môžeš zakývať, budeš vo videu. Tešíš sa? Nie? Košická citadela, najväčšia pamiatka Košic. Wow. Pár kameňov zbucháme a bude to najväčšia pamiatka. A to sa môže chytať? Môže sa to chytať? Teraz sa pozerajte, koľko tu mám verných fanúšikov z Nemecka. Čaute! Ale musím utekať, lebo všetci idú za mnou. Vidíte? Už sú všetci za mnou. Už odchádzajú, veď nemajú... Nie, oni idú za mnou, predsa, vidíš? Oni idú za mnou, oni všetci idú za mnou. Oni si ma fotia. Prihovorme sa im. Ja sa chcem postaviť za tú onu, že sa všetci akože na mňa dívajú. Ako si spraviť hanbu? How to vyliesť strom. Ideš, podáš si
kto býva v Košiciach, tak na druhý deň sem prídete a tuto... Ja tam dám môj podpis a prídete si to zobrať. Slávnostné podpísanie. Drumroll. Wow. Zase naše obľúbené holuby. Kevin. Fuj, mám celú nohu mokrú, fuj. Tomáš, na čo si ma to nehovoril? Ty dementor. Tá voda na mňa strieka. Tomáš, zase si ma nahovoril na úplné blbosti. Prijali sme challenge, že ideme sa spýtať náhodných ľudí, kde je tu taký ten nápis, že hashtag Dzivoke. Takže prosím vás, kde je tu nápis Dzivoke? Dobrý. Už ma pozdravila, vidíte? Dobrý deň, prosím vás, neviete, kde je tu nápis Dzivoke? Prosím vás, prečo nás ignorujete? To sa nerobí. Beriem vám 2 nálepky. Dovi. Si robíte srandu, takýto nos má pani niekto. Pozrite, čo mi to doniesli. Jahody. Neber drogy, ale jahodu. Okienko smiechu. Idem tak dneska vo Ferrari a zrazu začujem budík. Čo to je? Haló? Kto je tam? Aby ste vedeli, je to napísané na tých tričkách, že keď sa stratím, vrátim ma myške. A druhá má, ja som myška. A je to úplne super. Wow! Ďakujeme, Tomáš. Mám to všade. Ten pocit, keď takto dojdete do Labarku a všetky oči na vás. Všetky oči. Uá. Aj tu je voľné. Dieťatko spí, že mamka varí slíže, syrové, makové, perky lekvárové. Som už sama vo vlaku a celkom sa tu bojím. Cítim sa jak na nejakom Texase, lebo je to celé také prázdne. A taký prah je tu, viete, pušný a také všetko, že prestrelka. Tu vidíte dominantu Trenčína.
náš Trenčiansky hrad, na ktorom som bola možno 2-krát a vôbec si to nepamätám, takže niekedy tam určite musím zavítať. A chcem vám povedať, že ďakujem za pozrietie tohto videa. Ak sa vám videjko páčilo, tak určite hoďte odber, like, veď to poznáte, všetko možné, zdieľajte videjko, budem vám vďačná. A ďakujem, že ste si pozreli toto video a majte sa! Aký si vybereme jazyk? Francúz, chorvátsky, italiano, magyar, to je úplne maďarský guláš, ozbecha, polský, slovenčina, je češkuj, škuj. It's amazing! Dovidenia!